Bolo nás 11, už nás bude 12. Perepuť historicky najplodnejšieho slovenského politika Borisa Kolára sa opäť rozrastie vraj. Alarmujúce však je, že Kolár splodil svoje 12. dieťa s mamičkou, ktorej už jedno dieťa doprial a dokonca sa mu to stalo už druhýkrát s inou mamičkou. Už sa trošku strácam, ale to asi rozoberieme potom. Diskutujúci voliči bijú na poplach a obávajú sa, či je s Borisom všetko v poriadku. Svoj štandard si Kolár drží aspoň v politike, keď opäť hlasoval s opozíciou, tentokrát proti reforme súdnictva. Ak dovolíte, v tomto prípade sa musím zastať Borisa Kolára. Áno, veď to máš nárok. Ak to je rodina. Si predstavte, že by teraz mala volať tá strana, že sme perepúť. Ako by to vyzeralo? Je to sme rodina, sú to deti, ženy, treba sa správať džentlmensky k ním. A na druhej strane, 12 detí, áno, to je dôležité. Keby každý z nás, chlapov, áno, mal 12 detí, neboli by sme malý národ, 5,5 milióna, bolo by nás 35 miliónov, áno. Trošku by chýbali ženy, čiže museli by migrovať z okolitých štátov, ale si predstavte, že nás, poznáte, keby všetci chlapi sveta, no keby všetci chlapi na Slovensku, tak sme, je nás viac ako Poliakov, to by sme mali úplne iné slovo. Takému toho človeku sa hovorí tehotenský pracovník. Ale 12 detí, to je taká klasika na Slovensku. To je, v každej rozprávke mali 12 detí. Nie v rozprávke Jan Bottom a básen 12 sokoli, sokolovia, tatier, ako by ich bola mala jedna mater. No teraz sa to dá prehodiť akurát mater na otca a povie sa 12 sokoli, sokolovia, tatier, ako by ich bol mal jeden otec. Je to síce nerimuje, ale je to pravda. Je to moderné a tomu sa povie voľný verš. Voľný verš, presne, to som chcela povedať. Ja sa priznám, že už som to tu naznačila, keď som to čítala, tú správu, že v konaní tohto pána Kolára ja sa už neorientujem celkom ani v tom plodení. Čomu nerozumieš? Pozri sa, menej mi prekáža to jeho plodenie, ako to, čo robí v politike. To hovorím na rovinu. Toto nie je veľmi vtipné, čo poviem, ale naozaj som to zažila. Bola som u kamarátky ju tak na chvíľu pozrieť a ona pozerala takú reláciu Bez servítky, sa to volá. Myslím, že Jojka to vysiela. A tam bola jedna z tých, čo varí, Kolárova, jedna z Kolárových mamičiek tam varila tiež. A bola taká nahodená, pekná, veci značkové, v luxusnom byte svojom varila a tak. A táto moja kamoška to pozerá, ja hovorím, čo to pozeráš? No tak toto, no tak sa na to pozri, hovorím, vidíš to? To jej Kolár kúpil všetko, určite. Kolár ju oblieka, to je Kolár kúpil ten byt. Keby sa o nás, o celý národ staral tak, ako o tieto svoje prepelice, dobre by sme sa mali. No. Nie je to veľmi vtipné, ale múdre to je, múdre nie? To je. Asi dobre varí, no. Keď ide po ne. O to mne ide sa, mne sa páčilo, že raz dostal otázku, ešte nemal tých 12, ale menší počet, že ako sa mu to stane, že je taký ako multiotecko. A on odpovedal, a to musím zacitovať presne, vždy sa mi to stane, ja ani neviem ako. Možno by sme mu to mali vysvetliť, že sú veci, ktoré majú svoje následky, aby vedel. Aby vedel, ale vidíš, to je pravda. Ale zase na druhej strane, Milan, ty si svojho času hovoril o panu Harabinovi, že je význačný tanečník Kalinky. Áno, to je. No a ja poviem, že Kolár je jediný človek, ktorý sa profesionálne venuje tancu svätého Víta. Tanec svätého Víta sa vyznačuje točivými, škrobavými pohybmi. Dovolím si, spojenými s verbálnym prejavom, dovolím si malú ukážku. My sme rodina, nie sme v koalícii na to, aby sme podporovali každú blbosť. Čo ja viem, súdnu mapu, alebo nemocničnú reformu. Nie. My sme v koalícii na to, aby sme podporovali pána Žilinku. No, pán Žilinka podporuje Pčolinského. A Pčolinský, to je náš základ. Lebo keby odišla rodina Pčolinského, tak sme rodina zostane úplne osihotená. Ja vám poviem takto. A
tým som skončil. Dúfam, že som potom... Ale teba je tu škoda. Nie, ešte mňa ja normálne dúfam, že som po tom tvojom tanci neotehotne. Presne to som chcel, si by to zobral z Luzolinka, že tieto trhané pohyby z toho deti nie sú, to je úplne v innej časti tela. Ale ja som bol inšpirovaný tým, čo si povedala, tí Sokolovia, Tatier, ako by bola mala jedna mater, a ja to som to prebásnil teraz, no, ak dovolíte. Sokolovia bieli, nad nimi je kopec, ako by ich bol mal jeden riadny otec. Vidíš, tak... Ďakujem. To už nie je voľný verš, to je úžas. To sa rýmuje. No. Ja, keď som sa túto správu dozvedel, jednak blahoželám, lebo tiež ako čerstvý otec viem, čím si prechádza. Ale čo chcem povedať je, že ja by som chcel byť riaditeľom na tej škole, kde budú chodiť tie deti, lebo podľa mňa to musí, to rodičovské združenie musí vyzerať, ako v tom filme Marečku, podejte mi pero, že vy ste Kolárová a vy Kolárová. Kolárová, ja som z 8. manželstva. A potom takto, aby sa dostal na všetkých. Kam až sahajú Kolárovi?